A začneme tým, že si prečítame jeden podľa mňa známy príbeh, ale sme už dávnejšie nečítali. Takže otvorme si Evangelium Lukáša 10. kapitolu. Budeme čítať o Márii a Marte. Halelúja. <kým> uh, a chcem, aby sme na tieto dve ženy pozreli ako na dva prototypy kresťanského života, ako na dva životné štýly, ktoré kresťan môže viesť, lebo čítame v 38. verši a stalo sa, keď išli, že vošiel do jakéhosi mestečka a istá žena, meno Marta, prijala ho do svojho domu. Povedz, prijala ho do svojho domu. A to je prvá vec, ktorú chcem zdorazniť. Marta takisto ako Mária, prijala Iša do svojho domu. Inými slovami, prijala Iša do svojho života. Dom, písmo hovorí, že my sme domom. Hej? Že sme domom, v ktorom býva náš vnútorný človek. Naše telo je príbytkom našho vnútorného človeka. Naše telo je už dnes aj príbytkom Svetého Ducha. Ale nie len do našho domu, do našho tela, ale aj do domu fyzického, do našich domácností, do našich životov, môžeme povedať, prijali sme Ježiša. A obe tieto sestry prijali do svojho domu pána a preto hovoríme, že sú prototypom kresťanského života. To sú ženy, ktoré prijali pána, ktorého dokonca mali radi, on mal rád ich, aj ich brata Lazara. A, a, a tá mala sestru meno Máriu, ktorá si aj sadla k nohám Ježišovým a Počúvala jeho slovo. Čiže uh, uvidíme dva prototypy kresťanského života a uvidíme život marianského kresťana a marťanského kresťana. A my sa pozmíme dnes, aby sme boli marianskými kresťanmi. Nie tak, ako si to niektorí spolupčania vykladajú. Hej. Uh, toto je iná Mária, než Miriam, alebo Maria Ježišova matka aj tu si ctíme ako pánovú matku, ale ju neuctievame samozrejme, ale my budeme mariánsky kresťania po vzore tejto Marie, hej? Uh, aby som to už úplne nedorazil, nepoviem, že ona je naša patronka, ale dobre. Čiže uh, ja vám odporúčam, aby sme nasledovali tento Marín príklad a nie Martin, hej? čiže nie marťanský kresťan, ale mariánsky, Čítame ďalej. Ale Marta bola rozrušená pre mnohú obsluhu, pre mnohé posluhovanie a pristúpila k Ježišovi a povedala Pane, či nedbáš, že moja sestra nechala samú ma obsluhovať? Povedz jej tedy, aby mi pomohla. Ale Ježiš odpovedal a riekol jej Marta, Marta, staráš sa a nepokojíš sa pre mnohé veci. Tu chcem zdôrazniť, uh, skúšam rohačkou preklad. Hej. Viete, že ja som odchovaný z evangelického prekladu ale povedzte, takú krásnu Bibliu mi darovali, kazateľskú, veľkú, so zlatým tým rezom. Tak som sa na to nalakal a skúšam rohačka, ale neviem, či to obstojím, ale skúšam. Takže, prvá vec. Rohaček v mnohých veciach je presnejší preklad ako evangelický, ale tu už to musíme, lebo tu veľakrát budeme čítať a Ježišove slova v Matúšovi 6, aj tu, a tu je, že staraš sa. Hej, čo tam evangelický má? starostlivá si ešte horšie. Lebo starať sa je dobré. Byť starostlivá je dobré. Ale tu v grečtine v origináli je si ustarostená. Že Marta, Marta, ustarostená si pre mnohé veci, znepokojuješ sa, ustráchaná si, ustarostená, strachuješ sa, starostíš sa pre mnohé veci. Hej? Toto musíme povedať a to ešte zdôrazníme, čiže starostlivosť je dobré. Starať sa je dobré nestarať sa je zlé. Ale starostiť sa, to je niečo, proti čomu budeme dnes hovoriť. Chcem dnes hovoriť silným spôsobom proti ustarostenosti a proti tomu, respektíve chcem ťa povzbudiť, aby si sa nermútil, aby si sa netrápil. Výnimočne aj, možno nejaké poznámky mám, áno, človeče. Aj, aj som si spomenul, že ich mám. Dobre, takže uh, povzbudenie, aby si sa netrápil vo svojom živote. Uh, ustarostenosť, chcem, aby sme videli, že, písmo hovorí, že poznáme stratégie diablovejho taktiky. A preto hovorí písmo, aby sme sa im nepodávali, lebo diabol mnohými vecami prichádza, aby okradal. My vieme, že nepriateľ prichádza, aby čo? Kradol, zabíjal, ničil, prinašal do deštrukcie život človeka. Ježpal, ale ja som prišiel, aby ste mali život, väčší život, život v hojnosti. Čo kradne diabol skrze ustarostenosť? Mnoho ľudí stratí mnoho hodín mnoho dní, keď sa to zráta, starostením sa, trápením sa, rmútením sa. A čas je tvoj život. Čas to je tvoj život. Mnoho ľudí stráca svoj život tým, že sa ustarostujú, znepokojujú, trápia sa nad vecami. Diabol ich okrada o čas, okrada ich o pokoj, o Boží pokoj, o sústredenie, okrada ich uh, uh, odvrátiťa na istý čas od pána, od služby, od rodiny, uzavrieš sa do seba, do, do, trápenia a dokonca, čo je najhoršie, starostenie sa môže ťa okradnúť o ovocie, ktoré by prišlo, lebo slovo bolo zasadené do tvojho srdca, ale poznáte to podobenstvo o štvorakej pôde, poznáte, keď Ježiš hovorí, že tá tretia pôda, že semeno bolo zasiaté, hej, dokonca vzklíčilo, začalo rásť, ale spolu zrastle trnie ho udusilo a to spolu zrastlé trnie, okrem žiadosti tela uh, a uh, žiadosť tela, čo tam je? Ustarostenosť a zvod bohatstva. Jo. Uh, tieto tri veci udusia slovo. Hej. Uh, podotýkam neprosperita, zvod bohatstva. To sú dve rozdielne veci. Udusia slovo, takže neprinesie ovocie. Hej. Čiže vidíš, že toto rmútenie sa, táto ustarostenosť, toto trápenie vie človeka poriadne okradnúť. Hej. A na druhú stranu, pán dal do toho cestu, ako vo všetkých tých problémoch žiť v pokoji, žiť v radosti, žiť výťazne. A jedna mocná zbraň, o ktorej chcem hovoriť, čo sa týka nestarostenia sa alebo nebyť ustarostený, je modlitba uvrhnutia našich starostí na pána. Takže toto bude dnešná téma, toto budeme hovoriť. Uh, Nepovedz si, že to poznám, to som už počul v církvi, väčšinou hovorím o tých veciach, ktoré poznáš, ktoré si počul. Náš problém nie je až tak známosť, respektíve neznámosť, ale Ježiš hovorí, že treba byť činiteľom, slanielom, poslucháčom a my sa povzbudíme a toto slovo nás dnes energizuje, naplní novou čerstvou silou, aby sme boli činiteľmi slova, lebo Boh dáva chcenie činenie skrze svoje slovo. Dobre, takže len to som chcel, a už keď toto si uvedomíš, že ako ustarostenosť nás okráda, tak už len toto si povieš, nechcem asi nič spoločné. Hej. Uh, dokonca Kenneth Hagin hovorí, že, že to je obrovský hriech a že to si ľudia neuvedomujú. Hej. Uh, no dobre, odbočím trochu, <coughs> ja poviem vám. Uh, uh, lebo s Peťom Fačkom som sa ráno rozprával trošku pred bohoslužbou a, a skúšal ma, hej, uh, skúšal ma, či, či poznám kresťanské knihy, mám dobre prečítané, hovorí, že no a vieš, čo Kenneth Hagin na to povedal? On no, tak som toto povedal, uh, tak som si teda spomenul na tento príbeh, ktorý vám poviem. Uh, raz, raz prišiel Kenneth Hagin, myslím, že to bolo v Oklahome do jednej církvy a Uh, to bola taká církev, taká letničná církev, ktorá si tak zakladala na tom, že sú First Assembly of God, že, že, sú, že sú proste tí najpobožnejší v celom meste, v celom regióne, taká najsvetejšia církev, že um, veľmi si zakladali na tom napríklad, že tam u nich nikto nefajčí, nikto sa nedotýka alkoholu, uh, všetky ženy nosia dlhé šaty, dlhé rukávy, dlhé vlasy a tak ďalej a tak ďalej, všetko ako sa patrí, uh, podľa ľudských tradícií a zákonov a a uh, on sa tam postavil, Hegin uh, a začal takto, že, že vy bratia, sestry, ste tá najsvetackejšia a najbezbožnejšia církova, keď som slúžil. Normálne, vieš, a keď vieš, Hegin, aký taký pozitívny človek, hej, uh, o láske vyučujúci, o viere, o, o pozitívnom životnom postoji. Samozrejme, on to potom vysvetloval. On strávil uh, pred tým sromaždením nejaký čas s ľuďmi z círky, s vedúcimi a tak a Uh, cítil hej, to trápenie vo vzduchu, cítil tú ustarostenosť, cítil... A on hovorí, že vy si neuvedomujete, ale starostenie sa, pochybovanie, uh, toto trápenie, to je hriech, veľký hriech, lebo čo je zvier je hriech. A písmo hovorí, že obnovte sa premenení mysle, hej. A hovorí, že uh, mnohokrát my považujeme tieto veci za hriechy, hej. Obrovské hriechy. Hej. A samozrejme nikto nepopiera, že tieto veci sú hriechy. Hej. Zober si fajčenie. Hej. Napríklad teraz som bol v niektorých tých rómskych skupinách v Írsku a tam viacerí bratia ešte zatiaľ dymia. Hej. A, a, normálne niektorí bratia hovorili, že v niektorých cirkvách, jeden brat hovoril, že bol v nejakej cirkvi už, keď sa ho pán začal dotýkať, aj uveril, a že tam ho nechceli pokrstiť uh, dlhší čas za to, že fajči. Hej. Tri roky alebo štyri roky chodil do cirkvi a nepokrstili ho, že fajči. Hej. Uh, brutál, hej. Uh, poprvé, poprvé, hej, uh, v písme, hneď keď ľudia overili, v ten deň boli pokrstení. To ani my veľakrát nezvládneme, ale čo tým chcem povedať, nie keď človek nadobude nejakú mieru dokonalosti, vtedy je pokrstený, ale uh, keď uverí v pána, ako jeho význanie viery, to, že sa dal na cestu pokáňa, že sa dal na cestu spasenia, samozrejme, Jan Krstiteľ chcel vidieť aj nejaké to ovoce pokáňa, hej, uh, keď beťári, farizei prichádzali, ale Uh, čo chcem povedať, uh, vieš, uh, fajčia, hej. A teraz, fajčenie, podľa mňa ohováranie bratov, klamanie, roztržky medzi bratmi, uh, trápenie sa, hej, uh, nevera, to sú horšie hriechy. Viačko narobia, robia, súhlaste so mnou. Ako ja nepropagujem fajčenie, hej, aby, aby ste si nemysleli. alebo poviem zajdem na hranu zajdem na hranu môžem zajsť na hranu chcete dobre nepropagujem fajčenie sam som nikdy nefajčil Fajčil som veľmi pasívne v prvých rokoch svojho života, lebo oco aj mama hulili tak, že sa dal dým krajať na kocky, hej, čiže nadýchal som sa, ale čo chcem povedať. Eee, nikomu to neodporúčam, naopak, aj tým bratom sme povedali, tak samozrejme, že treba vysvajčenia, že to je nezdravé, že to je zlé, e, telo je chrámom Svetého Ducha, e, ale my hovorím, nemáme ten zákonnický postoj, pokrstíme ich, pokrstili sme ich, ale napríklad pastor Citrum alebo iní hovoria, že samozrejme nemôže byť taký človek pastorom, prezbiterom, vedúcim služby vo chvále a tak ďalej. Uh, ale čo chcem povedať, robia z toho a fakt v niektorých letniších alebo venelikálnych zboroch proste ako keby to bol výraz svetosti, že ja nefajčím. Alebo že ja nepijem. Hej. Ja nepijem a Ježiš uh, uh, premenil uh, čo? Prišiel a pozrel, že čo to pijete, a premenil im víno na vodu. Ne? To, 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 by niektorí čakali, hej, kresťania. Ne? Ne? Keď mali niektorí kresťania pravdu, Ježiš by mal sa nahnevať, zobrať byčiky, alebo ich vyprašiť tam, alebo vyprašil farizeov. Ale tým, čo sa radovali na svadbe, a už niečo mali v sebe, ja si myslím, lebo už keď došlo víno, tak premenili im ešte na lepšie víno vodu. Ne? Samozrejme, sme proti opitosti. Biblia hovorí, že opiť sa je hriech ísť na hranu, keď človek nevie, čo ako, aj to není dobre. Ale samozrejme, niektorí hovoria, že to je vina šťava, ojnosť sa dá preložiť, že to je toto, že to je tamto, no pozri sa. To by až také nebolo veľké, bum, keby premenil im tam, že pili víno dovtedy a potom prišiel Ježiš a, a premenil im uh, uh, na ovocnú šťavu, hej, na, na džusík hroznový a všetci sa tešili, že taký džus sme ešte nepili, človeče. No nebolo to tak však. A vieš, a v niektorých církvách proste, keď nepiješ, keď nefajčíš, čo tým chcem povedať, hej, a ešte poviem. Ja som spomenul, že tie ženy tam nosili pekne dlhé vlasy, dlhé rukávy, dlhé sukne. Či to som už minule hovoril? Niektorí sa opierajú o tie verše. Ľudia prekrúcajú Bože slovo. Opierajú sa o to, že... Viete, čo je napísané tam v Petrovi? Že žena nech nezapleta vlasy, nech sa čo? Neozdobuje zlatom, nezapleta vlasy, neozdobuje sa zlatom. A sú tam tieto veci. Drahokami, hej, šperky a tak. A, a toto niektorí evangelikálne letniční bratia hovoria a niektorí už viete, čo ja im na to zvyknem povedať, a ja im potom hovorím, dobre, otvorme si písmo. Keď už berieme Bože slovo radikálne, tak ho poďme brať radikálne. Otvoríme si písmo a prešľame si ho dokonca. Že nie je navešané zlato, nie je drahokami, nie spletené vlasy zapletené a nie je naobliekané šaty. Tak hovorím, bratia, radikálne potom. Ženy by potom nemali nosiť šaty do zboru. Na sebe. No? A čo len chcem povedať, že niekde v cirkvách si myslia, že keď, uh, keď tieto veci nebudú, že to je svetosť. Že, že, to je, aký to je hriech, keď žena má zapletené vlasy. Aký, aké to je strašné, že, že, že v tú v krátkom tričku chvalila pána. Súkne má dobrú dlžku až po zem, ale proste... No, ešte, že ja by som opúkával sestry, že ktorá má akú, aké šaty dlhé, nie? že prepáč. Takže, samozrejme, teraz nerušíme všetky normy, hej, čo sme roky budovali. Hej. Ešte raz poviem. Netvrdím, že fajčiť je dobré. Netvrdím, že opica je dobré. Opica je hriech, Biblia to zakazuje. Hej. Ale nech mi nikto nebude... Ja som, ja som uveril v pána, asi 15 rokov som nepil alkohol. Vôbec som sa o nej Potom v církvi niektorí bratia začali s tým, že piť víno, piť alkohol, že, že to je hriech. Tak som ju začal piť. Len tak, aby bolo jasné, že nie. Že, že je duch pánov, tam je sloboda. Takže, e, uh, takýto uh, my sme kresťania. Hej. Uh, a myslím, že aj Ježiš bol na taký štýl. Hej. A my sme jeho nasledovníci. Takže, čo chcem povedať, ľudia niekedy na týchto vonkajších veciach si myslia, že to je svetosť. A potom sa ustarostujú, trápia, ohovárajú a to sú brutálne hriechy, ktoré aj rozbijajú círke, ktoré ničia život človeka. Pozri sa, trápenie, ustarostenosť. Koľko, ľudí, koľko percent ľudí je na psychiatrii kvôli ustarostenosti, kvôli strachu, kvôli trápeniu? Koľko ľudí je v hrobe kvôli trápeniu, ustarostenosti? Fakt, to, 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 sú, to sú vážne veci. To je, to je iné kafe. Akože, no to nie je nič moc, no. ako... Ja to vôbec nemusím, hej. Ja som sa toho dosť nadýchal, hej, v detstve, ale nech nikto ne, ne, nedáva jarmo na krk ľuďom. Ako... Čiže tým som sa odpovedal, keď Hegim prišiel tej cirkvi a hovorí, že toto tu pekne kritizujete, ste tí najsvetejší, ale v podstate ste najbezbožnejší. Hej. Uh, boli takí, že predsedzate komára, a prežierate ťavu. Hej. Že vôbec nie, nešli po zmysle zákona, po Božom srdci, po hĺbke toho posolstva, nešli po tom, že milovať Boha, milovať svojho blížneho a v neposlednom rade seba samého, ale, ale išli úplne po divných veciach. A to robia na ľudia. Hej. Čiže toto nie je dnešná téma. Ale aj toto treba ušetriť občas v lebo zákonnictvo pokazí každú církev, náboženstvo poškodí každú cirkev a na to si musíme dať pozor. Hlavne my ľudia, ktorí milujeme svetosť. Lebo kto nekáže svetosť, ten si nemusí dať na tieto veci pozor. Ale my sme svetí ľudia, milujeme sa posvecovať, ale musíme si dať pozor, aby sme sa posvecovali s dobrými postojmi a hlavne, aby sme seba posvecovali a nie až tak chceli najprv druhých posvetiť až tak seba. Keď posvetíš seba, budeš dobrým vzorom, príkladom a to je najlepšie, ako zvykem povedať, najlepšie napomenutie je, že sa staneš vzorom a príkladom. To ľudia inšpiruje aj zároveň napomenie. Bez toho, že by si niekoho napomínal. Ch chápeš, čo hovorím? Je to tak? Takže, dobre, toľko uh, v súka o zákonnictve a ideme na uh, dnešnú tému. Uh, povedz ustarostenosť. Dva verše, aby sme pochopili, že svätý Duch je veľmi proti starostenosti. Prečítame Pavla a prečítame Pavlové slova, Ježišové slova a budeme sa k tomu priebežne vrácať. Hej. Najprv Pavla, lebo pri Ježišovi sa chceme dlhšie zastaviť. Čiže, kto si píše poznámky, Filipenom 4.6. Pripomente mi, prosím vás, na konci, keď preberieme Martu, že ešte k Marii sa chcem dostať, hej, na konci, že niečo vyzdvihneme z Márie. Kto mi pripomenie? Aspoň 5. No, 5 sa nenašli, ale aspoň viem pripomenúť. 6, čtyri, O nič, povedz o nič. Čo znamená o nič v pôvodnom jazyku? Čo znamená o nič v našom jazyku? Ideme do hĺbky. O nič znamená o nič. O nič. A zasa to tu je rohaček. Sa nestarajte. Čiže správny preklad. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom modlitbou a prozbou s ďakovaním nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu a pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude strážiť vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. Amen. Takže o nič nebuďte ustarostení. Povedz, ja nebudem o nič ustarostený. Nebudem sa starostiť. Nebudem sa trápiť. Nech sa démoni trápia. Nech sa diabol trápi. Keď sa ty nebudeš trápiť, démoni sa budú trápiť. Keď sa ty budeš trápiť, démoni sa budú radovať. Ne? Máme ľahké, jednoduché vyučovania. Uh, evangelium je jednoduché. Matúš 6, 25 až 34. Vráťte a píšte poznámky. Sú tu mnohí kazatelia budúci, učitelia slova, vedúci skupín misijných. Potom budeš vyučovať, už budeš mať poznámky pripravené, duch Boží ti tam niečo dá ešte aktuálne, ale už budeš mať nejakú kostru, máš na to uh, copyright, hej. Čiže, vidíš, ne, nemusíš sa trápiť, hej. Uh, má tu 6. Nadpis. Vtáci a dalie. <laughs> Poďme. Preto vám hovorím, nestarajte sa. Zase je to tu. Hej, my to prekladáme. Nebuďte ustarostení. Nestarajte sa o svoj život, že čo budete jesť, alebo čo budete piť, ani o svoje telo, čím sa odejete. Či nie je život viac ako pokrm a telo ako odev. Pozrite sa na nebeské vtáctvo že nesejú ani nežnú, ani nesromažďujú do stodôl a váš nebeský otec ich živí. O čo ich, a či ich vy a či ich vy oveľa neprevyšujete? To je zaujímavá deštený. Dobre. Ha? Takže, niekoľko poznámok. Prvne, budeme hovoriť proti ustarostenosti, ideme hovoriť niečo za starostlivosť a za staranie sa. Hej. Čiže prosím vás, než budete kazať niekedy, že nestarajte sa hej, na základe prekladu. V grečne je nestarostite sa, nebuďte ustarostení. Uh, nestarajte sa o svoj život, čo budete jesť alebo piť. To nie je také, že Hakuna Matata, že mám všetko. že som taký salamový človek, aj že salamista, hej, proste, nie, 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 priatelia. Uh, nestarajte sa, počúvaj, kresťan sa stará. Kresťan je starostlivý. Amen. Veď uh, to by bolo navázanie na hriech. Hej. Si zober, Ježiš si neprotirečí. Ježiš hovoril podobenstva o zodpovednosti, o, o dobrom manažmente, o dobrom správcovstve. Hej. Uh, o správcovstve. Ty si správca svojho života. Hej? Uh, spravuješ každú oblasť svojho života. Spravuješ svoje hrivny, talenty, spravuješ svoj čas, uh, spravuješ svoje financie, duchovné dary si správca. Hej. A od správcu sa vyžaduje slovo hovorí, aby bol verný. Hej. A Ježiš, keď prišiel, tak potom kontroloval, že ako sa vysporiadali s tými talentami, hrivnami, ako s tým kupčili, ako robili biznis s tými peniazmi, ktoré im dal ten pán. Lebo hrivny to boli peniaze, hej. Talenty to nebolo, že hrivny a talenty, ako mi to obrazne vysvetlíme. Aj obrazne to platí, ale tam išlo... To boli Židia, to musíš pochopiť, hej. Uh, takže... A my sme hrdí a šťastní za naše židovské korene, hej. A my sme židia podľa srdca, hovorí Božie slovo. Halelúja. Takže, my potrebujeme sa starať. My máme byť starostliví ľudia. To by bolo zlé. Hej. Uh, že pozrite na nebeské vtáctvo, že nesejú a nesromažďujú. Áno, to ne, ne, nemôžu byť takí kresťania nejaké to tak preduchovňalo vykladajú, že my sme kresťania. Vieš čo, nestaraj sa o zajtrajší deň. My, my tak žijeme zo dňa na deň, taký flow, vieš proste. My, pozri, pozri na nebeské vtáctvo, ani ne, ne, nesejú, ani nežnú, ani nesromažďujú. Počkaj, ale to sú vtáky. Povedz, ja nie som vták. Ja som človek, stvorený na boží obraz. Aha. Čiže vtáci nesejú nežnú, ale človeku dal Boh. Zákon sejby a žatvy. Genesis 8 hovorí, že dokiaľ bude, dokiaľ neby sa zem nepominú, dokiaľ bude slnko sa striedať, noc s dňom a ročné obdobia, tak nepominie sa zákon sejby a žatvy. Amen. Ježiš na mnohých miestach a poštoľia vyučovali zákon sejby a žatvy v rôznych oblastiach života. Rozsievanie slova, rozsievanie financií a tak ďalej a tak ďalej. Čiže, vidíš, to, uh, ľahko sa pokrutí slovo Božie nejaký preduchovník, ktorý si nám povie, ah, Hakuna Matata, proste to je, ah, my nie sme, my sa nesarostíme, my žijeme taký, proste nie. Vtáci nesejú a nežnú. Ty máš siať a ty máš žať. Amen. V našom živote platí zákon sebie žatvy, tomu neuhneš. Ďalšia vec je, neshromažďujú. My sme ľudia, ktorí shromažďujú. A niekto zase povie, ale Ježiš povedal, neshromažďujte poklady na zemi, kde ich mu... Dobre, my shromažďujeme pre nebesa. My nesromažujeme pozemské, ale nebeské poklady. Aj dneska sromaždíme do košov, budú z toho nebeské poklady. V tých košoch sa to zmení na nebeské poklady, lebo to pôjde na kazanie Evangelia a tak ďalej, tak ďalej, na rast Božieho kráľovstva. Amen. Čiže my sromažďujeme, ale nie pre svoju chamtivosť, nie zo strachu, nie z vlakomstva, ale lebo sme štedri dávači. Povedz som extravagantní štedri lebo som človek viery. Halelúja. Takže sejeme, žneme, shromažďujeme a nebeský otec žehna prácu našich rúk. Lebo nie sme vtáci. Amen. Sestry, nie ste polné lálie. Vratia, nie sme vtáci. Sme ľudia. Amen. Čiže robíme tieto veci. Ale predsa Ježiš hovorí, že pozrite na vtáky. Ale v čom je to podobenstvo? To podobenstvo je v tom, že proste tie vtáky sa nestarostia. Popri tom, že nič z toho nerobia, sa nestarostia. A my napriek tomu, že to všetko robíme, napriek tomu, že sa staráme, sa nestarostíme. Aleluja. Trošku viac odozvy charizmatické by to chcelo, ale dobre. Vtáky nebeské. Už si videl nebeské vtáky? Ako sedia lastovičky na tom druote? Sú starostené úplne. Uh, od ústarostenosti proste odpadnú, proste, lebo už nezvládajú, majú, majú, uh, čo majú také trápenie, že, že, že proste odkvacnú z toho. Videl si také? Nie, netrápia sa, šťastné sú. A toto Ježiš hovorí, hej? To je pointa, o čom hovorí. Že nerobia nič z toho, netrápia sa. A my to síce všetko robíme, ale tiež sa netrápime. Lebo Otec žehná prácu našich rúk. Žehná na život. A keď veríme v Boha, ktorý je všemohúci, ktorý nielen môže, ale aj chce, ktorý je nielen všemocný, ale aj dobrý, amen, tak, proste sa ne, ne, nestaráme. Amen. Nestarostíme. Sme starostliví, ale sa nestarostíme. Lebo také niektoré som počul duchovné výklady toho, že človeku je zlé, hej, amatérske proste, že toto nie je hakuna matata, toto je život viery. Dobre, a teraz zlaté pravidlo. A kto z vás starajúca môže pridať k veľkosti svojej postavy, čo je jeden lakeť? Inými slovami, kto si čo pomohol niekedy s tým, že sa ustarosťoval. Keď sa trápiš, pomohol si si niečo. Keď vojíš depresie, smútku, sebalutosti, trápenia, ustrachanosti, ustarostenosti, znepokojuješ sa pre mnohé veci, znepokojuješ sa, trápiš sa, už ti to pomohlo niekedy. Pomohlo človeku trápenie. Predstav si, že dvaja, jeden sa trápi, jeden sa netrápi. Dobre, buďme trošku negatívne, sme Slováci a povedzme si, aj tak nakoniec to dopadne zle. Ale jeden sa dva mesiace trápil, dopadlo to zle a druhý bol pozitívny a tiež dopadlo zle. Ktorý vyhral? Ten, kto je pozitívny, lebo ten pozitívny zostane aj potom pozitívny a za chvíľu sa pozdvihne, ale ten, čo sa trápil, sa bude ďalej trápiť. Viete, približil som sa aj k vám Slovákom, ja nebeský človek. <laughs> Povedz, ja som nebeský človek. Nie som negatívny stred Európan. -Európan. Halelúja. Čiže staranie nepomôže. Staranie ničí psychiku, všetko. Človek, ktorý sa trápi, toho veľa ne ne nedosiahne. Vidíš, to si zapamätaj podobenstvo o dvoch, ktorí to nedosiahli. Jeden to nedosiahol s trápením a druhý to nedosiahol s úsmevom a s radosťou. Ktorý vyhral? Ten, ktorého radosť pánova je silou. Amen. Lebo išiel ďalej s úsmevom. A keď išiel ďalej s úsmevom, zamestnali ho aj ďalej. Nie? Rozbehol biznis ďalší, lebo nebol v trápení, nebol v sebalutosti. Ale ten, čo ostal v trápení, v sebalutosti, prišiel na konkurs, videli ho, že do, dovidenia, už nepotrebujeme. Len ho videli. Po dverách sa muselo otočiť. Však? Je to tak? Je to tak. A hovorím vám, že ani Šalamún z celej svojej sláve nebol odiaty tak, ako jedna z nich. Ty, teraz ty lalie, hej? Ježiš rieši. No a 31. verš. Nestarajte sa tedy a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme píť, čím sa zaudejeme, lebo takto pohania sa správajú, hovorí Ježiš. Ale váš nebeský ocko vie, že to všetko potrebujete. Kľud, relax, trocha čilu do života. Však Boh vie, Boh sa stará. Kľud, ukludni sa. Ale v tom všetkom hľadaj najprv kráľovstvo Božia spravedlivosť a toto všetko ti bude pridané. Teda nestarajte sa o zajtrajší deň, lebo zajtrajší deň sa bude starať o svoje veci. Povedz o moje zajtrajšie veci moje zajtrajšie. sa zajtrajší deň postará. Zajtrajšie. Mnohí ľudia sa trápia, čo bude zajtra. Trápia sa nad tým, čo bude o týždeň. Žijeme tu a teraz. Amen? Halelúja. A ľudia sa trápia, čo bude zajtra, ale nemajú, počúvaj, nemajú milosť na to. Preto sa trápia na tým, lebo nie je napisane, že Božia milosť sa obnovuje každého rána. Zajtrajší deň sa obnoví milosť pre zajtrajší deň. Dnešný deň nemáš milosť pre zajtrajší deň. Keď začneš veľmi mysleť na zetrejší deň, tak sa budeš trápiť. To není proti plánovaniu, aby bolo jasné. To je zasa iná téma. Uh, Ak toto, toto teraz dorazíme. Nestarajte sa tedy a dôraz, čo podal a nehovorte. Veľký, veľký nástroj starostenia sa je jazyk. Aj my sme trošku hovorili o jazyku, sme čítali Jakuba. Znova, nech to poviem, nie že by sme o tom nevyučovali, nie že by sme na to nekladli dôraz, ale práve preto, že kladieme na to dôraz, dovolte mi to povedať znova. Tvoje slova ťa môžu pozdvihnúť, tvoje slova ťa môžu ubiť. Tvoje slova ťa môžu priniesť do požehnania, do víťazstva, tvoje slova ťa môžu priniesť do prehry, do ubytosti, do stagnácie, tvoje slova môžu priniesť pokoj, lásku, radosť všade, kde ideš a tvoje slova môžu priniesť prekliatie, záhubu, e, negatívnu e, energiu, e, čokoľvek. Rozumieš? Tvoje slova ťa dajú buď hore, alebo ťa dajú dole. Tvoje slova ľudí okolo teba buď požehnajú, alebo udusia. Amen? Keď chcete, aby v manželstve bola láska, v rodine bola láska, treba hovoriť slova lásky. Keď chceme, aby v cirkvi bola viera, musíme hovoriť slova viery. Nie náboženské, zákonické masírovanie, to prinesie útlak. Hm? Ale čo prinesie víťazstvo? Slova viery. Slova milosti. Amen. Nie je jedno, čo je z našich úst. A Ježiš hovorí, že daj pozor na slova. Povedz, nebudem hovoriť ustarostenosť. Nebudem hovoriť strach. Nebudem hovoriť neveru. Nebudem hovoriť pochybnosti. Ľudia si myslia, že problém je, keď ich napadnú pochybnosti, že už pochybovali a že už je po ich viere. Keď už, ako som spomenul brata Kneta Hegna, tak... Uh, Prepašte, si šnurku, lebo by som bol nervózny. Aspoň ja som dojatý z toho, čo kážem. Dobre. Takže, nestarajte sa tedy a nehovorte. Veľký pozor dať, aby sme nehovorili pochybnosti. Počkaj, keď budeš hovoriť pochybnosti, pochybnosti sú v mysli. Hej? Strach je najprv v mysli, ale teraz dávaj pozor. Keď vyslovíš pochybnosti, keď vyslovíš strach, stáva sa hmotným, reálnou, hmotnou súčasťou tvojho života. Pokiaľ je to myšlienka, pokiaľ je to pocit, nie je to ešte problém. Sice aj myšlienka, pocit je semeno, ale Ježiš hovorí, že každé semeno, každá rastlinka, ktorú otec nesadil, má byť vykorenená. Ako vykoreníš, počúvaj, veľké tajomstvo teraz povieme, ako vykoreníš semienko ustarostenosti, semienko strachu, semienko pochybnosti, semienko nečistoty vo svojom živote, ako vykoreníš? tak, že o tom nebudeš premýšľať, o tom nebudeš rozprávať, lebo mnoho vecí, až keď povieš, stanú sa realitou. Boh stvoril svet slovami. Ty vytváraš svoj svet svojimi slovami. Ty formuješ svoj život svojimi slovami. Tvoj, tvoja budúcnosť je v tvojich ústach. Tvoje požehnanie je v tvojich ústach. Alebo tvoj úpadok je v tvojich ústach. Tvoj život je v tvojich ústach. V tvojom srdci a v tvojich ústach. To je to slovo viery, ktoré kážeme. Nie slovo neverí má byť v našom srdci a v našich ústach. To je to slovo viery, ktoré kážeme. To je to slovo viery, ktoré je v našom srdci a v našich ústach. Amen. Čiže keď začneš, poď sa na človeka, prídu pocity strachu. Proste každý má ťažké okolnosti, ktoré ho nutia sa starostiť, strachovať, znepokojovať. Do mysli človeka príde čokoľvek. Ale keď sa tým človek začne zaoberať, začne o tom premýšľať. A najhoršie, keď to začne hovoriť, čím viac to hovorí, tým viac to upevňuje a stáva sa to hmotnou súčasťou jeho života. Lebo stane sa nám podľa našej viery, stane sa nám podľa našho presvedčenia a viera sa uvoľňuje slovami. To učí Ježiš. To neučí hnutie viery, to učí Ježiš. Že čo, o čom je človek v srdci presvedčený, čomu v srdci verí a čo ústami vypovie, to bude mať. Amen? Takže uh, hovorí, nestarajte sa a nehovorte. Nehovor ustarostenosti, nehovor pochybnosti, nehovor strach. Niekto si myslí, že je úprimný, keď toto dáva zo seba. Keď chceš byť úprimný, ty si nové stvorenie v Kristovi Ježišovi. Ty už sa nestotožníš so starým stvorením. Ty už si nové stvorenie v Kristovi Ježišovi po znovuzrodení. Ty keď hovoríš lásku, pokoj, slova viery, vtedy si to ty. Keď toto hovoríš, čo máš vo svojich pocitoch, vo svojej... Ja neviem, či to je škaredé slovo, keď poviem pošahanej duši. To je škaredé asi však. Lebo to písmo hovorí, že sme skazení hriechom, alebo... Tak požijeme slova písma, hej. Že sme skazení hriechom, alebo... Ako to hovorí ešte písmo? Porušený hriechom, skazený hriechom. Pošahanej to je také, že ti to jasne ukáže, že, že čo sa s tebou stalo, hej. Chápete, že sme takí, že, že, hriech toto urobil. A teraz, človek, keď, keď, tieto svoje blbé pocity, blbé myšlienky, keď s tými svojimi chybami, pádmi, zlyhaniami sa stotožní, a toto začne vyznávať a začne tak o sebe zmyšľať, tak taký aj bude. Lebo ako človek o svojom srdci o sebe zmyšľa, taký je, hovorí písmo. Takže ty rozmýšľaj, že ty si nové stvorenie, dokonalý v Kristovi Ježišovi. Tak rozmýšľaj o sebe, že ty si ten nový. Nesnotrúžiš sa s Adamom, s Diablom, s Judášom, s so Osavlom, sotožňuj sa s Ježišom, s Pavlom. Amen? Halelúja. Dávidom. Každý sa môže v sebe sotočniť. buď s so Osavlom, buď s Dávidom. Hm? sa so svojimi pádmi, so svojimi zlyhaniami. Ty si nepovedz, ja som ale úprimný. Ja proste som taký. To je hrozné, keď kresťan ja proste som taký. Ty nevieš, aký si. Daj si Snickers. Na Snickers to reklama. Ako to znieje? To je dobré. Čo? Keď si hladný, nie si to ty, daj si Snickers. Keď trepeš hlúposti, nie si to ty, daj si Snickers. Proste to nie si ty. Tie pády, tie zlyhania, keď padneš do hriechu, keď ťa napadnú strachy, to nie si ty. Chceš vedieť, kto si ty? Otvor si Evangelia. A nečítaj o učeníkoch, nečítaj o farizejoch, keď chceš vieť, kto si ty, pozri sa na Ježiša. Amen. Si nové stvorenie v Kristovi, nie nové stvorenie v Jakubovi, vďaka pánovi. Nie nové stvorenie v Jánovi, vďaka pánovi. Nie je nové stvorenie v Petrovi, vďaka pánovi. Si nové stvorenie v Kristovi. No, mnohí čítajú a stotožnia sa s nejakým učeníkom, ktorého majú radi. To by si nerobil, keby si poznal toho učeníka. My sme v Kristovi. Amen. Pána nasledujeme, on je našim vzorom. Hm? Kto tak číta Bibliu, že pozrá na Ježiša? On povedal, budete robiť tie skutky, ktoré ja robím. Ten charakter, ktorý je v ňom, je v nás. A my potrebujeme tomu uveriť. My vtedy budeme žiť taký život, keď uveríme. Keď sme sa znovu zrodili vo svojom vnútri, sme takí, ako je Kristus. Respektve písmo hovorí, že na tomto svete, nie niekedy v nebi, tu na tomto svete sme takí, ako je on. Samozrejme je reč o našom duchu. Ale my keď žijeme v duchu, keď žijeme z ducha, hej, čiže nedaj sa oklamať, že ty si úprimný, keď si taký depresívny, keď si taký smutný, keď si taký ustarostený, keď si taký ustrachaný, že áno, to som ja. Keď chceš vedieť, kto si ty, sober si Snickers, otvor si Bibliu a čítaj. V ňom Čítaš list a povieš, v ňom som taký. Skrze Neho som dosiahol toto. Nové stvorenie. Amen. Všetko staré pominulo. A v ňom si smelý človek. Veriaci, doverujúci v Pána a nie ustarostený. Dnes hovorím silne proti trápeniu, proti ustarostenosti. Nič ti to nepomôže, iba ti to ukradne čas. A čo je najhoršie, počúvaj. Ešte, keď dnes si... Počúvaj, niektorí ľudia si z ustarostenosti vypestovali životný štýl. Teraz dávaj dobrý pozor. A dokonca oni si myslia, že to je zodpovedné sa starostiť. Oni si myslia, že každý zodpovedný človek proste sa musí starostiť. A keď nájdu nejakú Máriu, čo sa nestarosti a sedí pri Ježišovi nohách, koniec. Príde obviňovanie. Páne, pozri na Máriu, pozri na ňu. Tu poska, proste, ja tu, ja musím. Kto jej kazal upratovať? Kto jej kázal čistiť prach, keď prišiel Ježiš? Jej pícha. Lebo prišiel majster a je neporiadok v dome. Koho zaujíma poriadok, neporiadok, keď príde Ježiš? Amen? Ukludni sa. Kľud. Je niečo viac ako čistota v domácnosti. Nič proti čistote v domácnosti, aby ste ma dobre pochopili. Povedz pastor, už povolil fajčenie, pitie, krátke vlasy, žena, trička, ešte, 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 aj, ešte aj neporiadok môže byť v dome. Ja som nepovedal, že neporiadok má byť v dome ale že prvé veci majú byť na prvom mieste. Amen. Povedz, myslíš, že Mária bola lenivá. Mária sa tak naplnila svetým duchom, keď sedela pri Ježišových nohách, tak sa posilnila v pánovi, že potom myšla. Podľa mňa Mária bola usilovnejšia a efektívnejšia ako Marta. Úplne vážne, som Ako tým. ako Pavol. Pavol hovorí vo všetkej pokore 1. Korinťanom. 15.10, že viac som sa napracoval ako všetci to moji kolegovia a poštolovia. Viac som sa napracoval. Teraz, aby ste ma pochopili, bratia, nie som za lenivosť hovorí, viac som sa napracoval ako oni všetci, ale to nie je ja, nie zo seba, lež milosť Božia, ktorá pracovala vo mne. A to je veľký rozdiel. Pavol bol človekom milosti, dal pána na prvé miesto. Vzťah so slovom, vzťah s pánom a žil z toho vzťahu, žil v odpočinku, žil v šabate. Bol skutočný sabatista, šabatista, skutočný. Pochopil, že to je viac ako v siedmi deň. Pochopil, že šabat je byť v Kristovi, odpočinúci od svojej námahy, žiť vo viere, v pokoji Božom. Halelúja. Vidím, že používaš svoj dar, sestra. Halelúja. Uh, nejaký tým rostliskavaček by si tiež mala a ale dobre ti to ide aj sama, keď začneš. Dobre, dobré. vieš smelo iskať. Dobre, takže... Uh... Čo som to povedal, že sa tak radovali? Sobota, aleluja. Takže keď adventista bude poučať, že ty nectíš pánov deň, vysvetli mu, že on cky tieň starozmluvný a ty máš podstatu Krista, život vo viere, život v odpočinku. Halelúja. A tu niekto ctí sobotu, tak my. My netskíme sobotu, lebo nie je človek pre sobotu, ale sobota pre človeka. My neckíme sobotu, my ctíme pána soboty. A žijeme v ňom a to je skutočný šabat. To je odpočinok. Odpočinuli sme si od svojho trápenia. Netrápime sa, nie sme ustarostení, lebo sme šabatisti. Amen? Halelúja. Takže každú adventistu poučíš, že kto tu je adventista, hej? Halilúja. Dobre. Uh, raz, dva, tri. Marta. Takže Marta, čiže problém týchto ľudí, nie že len oni sú vytrenovaní v tom sa starať, byť ustarostení, ale ešte chcú do toho namočiť teba alebo druhých a robiť im vyčitky svedomia, že oni sa nestarostia tak ako ja. To, kto sa nestarosti? v nejakom druhu spoločnosti medzi niektorými ľuďmi, kto sa nestarosti, nezodpovedný. Kto beha s vyplazeným jazykom, spotený úplne, nevie čo skôr, tak to je, ten pracuje, ten máka, to je človek. Marta, Marta, pre mnohé veci sa starostíš, ale Mária si vyvolila dobrý podiel. Amen? To neznamená, že potom nepracovala, potom pracovala ešte efektívnejšie a dosiahla viac vermi. Lebo bola v Čile Božom, bola v pokoji. Halelúja. A čo je najhoršie? Nie, že sestru chcela do toho vťahnuť a poučať ju, ale už bola taká utrapená, ustarostená, že hovorí, páne, ty nedbáš. <laughs> Pána začala poučať. Hm? Páne, ty nedbáš. Ty nedbáš. Takže, priatelia, daj si pozor na tento životný štýl. Niektorí ľudia to prezentujú, proste to je... Fú, proste človek, ktorý žije vo viere, musí v ňom byť určitá ľahkosť. Hej? Proste môže byť človek pasorom 30 členného zboru, 50 členného zboru a ja si niekedy čudujem, proste tak pôsobí strhanie, proste, proste také bremena sú nám tak, že, že teraz chodíš lutovať ďalšie tri dni. A potom je pastor, ktorý má 600 zborov pod sebou. To je iná zaťaž, iný náklad. 600 zborov. Hej. John G. Lake, napríklad, to bolo prebudenie v Južnej Afrike, za niekoľko rokov založili 600 zborov, spravoval to celé, dohľadal na to. Ale žil vo viere. Rozumieš, to není, že... Oh, že... že musím ukázať ľuďom, že aký som strhaný pastor, aký som... Oh, oh, oh aby videli, že niečo robím, nie? keď ma platia. Mňa platí pán, halleluja. My sme mysleli, pastor, že z našich desiatkov. No veď to nie sú tvoje, to sú pánové, to si dal pánovi, nie? Preto mňa nemôžu ľudia manipulovať, lebo mňa platí pán a nie církev. Amen? Toto mi raz povedal, nevyrivaj do ľudí, ja nevyrivám do ľudí. Ty sa rozhodáva desiatok pánovi. Pánovi sa rozhodláva desiatok pánovi. Mňa pán platí. Som slobodný od ľudí. Žijem vierou. Amen. Halelujá. Preto môžem kázať, čo chcem. Z Božieho slova, samozrejme. Nie podľa ľudských tradícií, ale mám slobodu v duchu svetom. Žiť v pravde a v duchu. Kázať pravdu. Amen. Čiže nemusím byť taký strhaný a ukazovať proste... Dobre, proste keď pracuješ, sa unavíš. Jasné, hej, proste, keď ideš makať, rúbať les, tak ťa aj kryže boli, aj si unavený, aj máš dosť. Ale počúvaj, ale nie si z toho strápený. Máš nejakú vnútornú obnovu, vnútornú silu, proste, keď, keď sa netrápiš, hej. Chápeš, o tým chcem povedať. Neznamená, že človek sa neunaví, neznamená, že ho telo nebolí, aj duša, že ho nebolí, ale není utrápený, nestarosti sa. Není ubytý, není, není pod, ale nad. haleluja. Amen. Lebo není Marta, ale Maria. Lebo si vyvolil sedieť pri pánových nohách. Sedí v sromaždení, počúva Božie slovo pri pánových nohách. Doma otvorí Bibliu, dá si kávičku, dá si Snickers pri pánových nohách. Eee, ide v aute, pustí si TV Milosť alebo YouTubeový kanál. Halleluja. Počúva pastora Jarda a je pri pánových nohách. Amen? Mm, Halleluja. A energizuje sa Božím slovom, príjma silu, príjma zjavenie a slúži pánovi v čerstvosti. Amen. My nie sme povolaní vyhorieť. Táto generácia, mnohí ľudia... Uh, ja už mám dosť tých rečí o vyhorení. A potom ešte, keď aj kresťania začnú hovoriť o sabatikale... Sabatikál, to si nepočuli. Niektorí vanilikálni, ja neviem, akí pastori, aj letniční, že Uh, aby sa neunavili, ne toto, hej, nevyhoreli. Takže na základe, hej, tých každých sedem rokov v písme a, a sabatu, hej, starozmluvného, tu taký adventizmom, taký ošanaký, že, že sabatikal, že, že rok odídu zo služby, že zbor ich platia, oni chodia na dovolenky, sú, sú tak, aby nevyhoreli, hej, alebo niekto 3 mesiace, alebo, tak keď žijem v duchu, nevyhorím, nie? Keď zostávam v ňom, vo vinnom kmeni, šťava, miazga. Jasné, sú. sú Pavol išiel cez aké veci. Ježiš išiel cez aké veci. Ježiš nezobral sabatikál na 3 mesiace. Ani Pavol si nezobral sabatikál. On žil sabatikál. Hallelujah. On bol sabatikál. Hallelujah. Ty nepracuješ na prebudení, ty si prebudenie. Amen? Hú, hú. He, he, he. Haleluja. Ty sa netrápiš, aby tá rieka života prúdila z teba. Ona z teba prúdi, lebo si šabatník. Si v pokoji. Uctievaš pána, si v jeho prítomnosti, si pri jeho nohách, počúvaš jeho slovo, tvoja viera rastie, tvoj pokoj sa rozmnožuje, lebo kde je viera, tam je pokoj, tam je radosť. Amen. Ale keď nestravíš čas v Božom slove, tvoja viera nerastie, neposilní sa. Ja nechápem, že je taká milosť, že v meste povstane zbor plného evanielia alebo v regióne a ľudia z celého regiónu neprídu, aby počúvali slovo, aby sa naplnili svetým duchom, naplnili Božím slovom. Proste, a to nie je na odsúdenie. My neveríme v to, že neprídeš na omšu smrteľný hriech. No, neprídeš. My sme takí, ako hovorí pastoriardo, prídeš tri razy do roka, na Vianoce, Veľkú noc a ešte vyber si kedy a my sme šťastní. Prečo nie? Budeme ti robiť vyčitky, aby si už ani tri razy do roka neprišiel? Aby si šiel do inej cirkvi? Nie. Prídi tri razy do roka. A ešte keď pritom dáš desiatok, úplne sme šťastní. Žartujem. A nežartujem. Prečo by sme neboli šťastní? Nemusíme hrať pokrytcov so zo seba, nie? Ja som napríklad šťastný, že nosíme desiatky do zboru. Ja nosím desiatok. Prečo? milujeme pána a vidím, že sú učeníci, ktorí milujú pána a podporujú Bože dielo. A z toho mal mať pastor radosť. Ale keď je taký náboženský, taký, oh, oh, tak ani nehovor. Lebo ľudia sú hakliví, keď sa hovorí o peniazoch. Ale nie tí, čo zomreli samým sebe. Amen. My nie sme hakliví, keď sa hovorí o peniazoch. My radi hovoríme o peniazoch, my radi hovoríme o prosperite, my radi hovoríme o dávaní. Nehovoríme, my nie sme lakomci, my nie sme chamtivci, to je niečo iné. Ale ako chceme podporovať Božie dielo, keby sme neprosperovali? A potom prídu tí kresťania, ktorí začnú nás kritizovať za to, že hovoríme o prosperite, a potom si pozrieš, že majú na viac ako my. No dobre. Halelúja. Čo my všetko dneska nezvládneme pri hlavnej téme? Mária, Mária. Mária, Mária. Mario. Dobre. Marta, Marta. Ustarostenosť. Dobre, teraz ideme k vyvrcholeniu sromaždenia, ideme hovoriť o uvrhnutí starosti na pána, lebo to je cesta von z ustarostenosti. Takže ešte raz, každý, ako ide životom, má x príležitosti sa starostiť. Amen. Ale ako to pálí, človek viery žije v ľahkosti, žije v pokoji. Amen. To neznamená, že nemá dôvod sa starostiť, nemá dôvod sa armútiť, nemá dôvod na sebalutosť. Nemáš dôvody na seba lutosť? Nemáš samo? Neti ti dám tri, keď chceš. <laughs> Ani si si nemyslel. Aj štyri ti dám. Nemáš dôvody byť zarmutený? Spýtaj sa, hneď ti poviem. <laughs> Nepoviem ti, nezarmutím ťa to robiť diabol. My ľudí povzbudzujeme, amen. Takže uh, dôvodov je veľa ale nezabudni, že ustarostenosť je diablová taktika, ako ťa okradnúť o tvoj život, o tvoj čas, o tvoj pokoj, o tvoje požehnanie, o slovo Božie, o ovocie, o odvrátiť ťa od tvojej služby, od tvojej rodiny, od mnohých vecí. Uh, povedali sme to, že ne, netreba si to miliť so zodpovednosťou a starostlivosťou, ale tá ustrachanosť, to trápenie sa v tom je zlé. A teraz, keďže každý čelí okolnostiam, ktorého chcú trápiť, každý čelí veciam, ktorého môžu znepokojovať, hej, preto sa môžeme modliť modlitbu viery. Preto môžeme ísť pred pána a preto môžeme uvrhnúť starosti na pána. Takže hlavný verš dnešného večera, 1. Petra 5.7. Hej, každý si nájde, 1. Petra 5.7. Skontroluj suseda, či má Bibliu, či v nej listuje. keď má Bibliu dva body, keď nej listuje tri body, keď si nájde daný text štyri body, keď si otvorí iba mobil, tak iba jeden bod. <laughs> Žartujem. BBB, uh, 1. Petra 5.7. Niektorí pozerajú manželke do Biblie. A dúfam, že preto nemajú Bibliu, lebo si ju doma čítajú. Ostala otvorená na stoliku. Čo hľadáme? 1. Petra 5.7. Viete, čo Šandor povedal, pastor Šandor? Že Biblia je vstupenka do zboru. To ešte uvádzači nekontrolujú. aj či máš vstupenku do zboru, to ešte tak sme ďaleko nezašli. Ale nemôžem tak veci, lebo niekto nepochopí moje žarty a bude si mysleť, že som sa to dostal. Prečítajme si to aj v kontekste. Hej konec 5. verša. Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Pokorte sa tedy pod mocnú ruku Božiu, aby vás povyšil svojim časom. Každú svoju starosť uhoďte alebo uvrhnite na neho, lebo on sa stará o vás. Amen. Takže, toto má niečo dočinení s pokorou a s pýchou. Človek, ktorý sa starostí, ktorý chodí v trápení, je pyšný človek. Človek, ktorý úverne starosti na pána, je bohabojný a pokorný človek. Buď sa chceš starostiť ty, alebo úverneš svoje starosti na pána. Sú len dve možnosti. Buď si pyšný, buď si pokorný. Prečo to je tak? Lebo pyšný človek, on musí mať pevne svoj život vo svojich rukách. On to musí všetko robiť. On sa nevyspolahnú na pána. A to je pícha. Pokorný človek sa spolieha na pána. Pokorný človek vie uvrhnúť svoje starosti na pána. Dobre hovorím? Je to tak? Kontext je pokora a picha. To by sme hodinu mohli zasa hovoriť ďalšiu a tu hra divadielka, že čo je náboženská picha. Čo si náboženskí ľudia myslia, že je pokora, že je picha. Dôležité, čo si Boh myslí, že je pokora a picha. Niekedy, keď sú ľudia smerli vo viere, náboženskí ľudia povedia, že to je taký arrogantný, pyšný človek. Uh, a potom, keď je niekto taký utlačený, taký náboženský, taký smiešný, taký, taký, taký tak poďa, to je pokorný človek. Aký je pokorný človek, ktorý má bázeň pred Bohom, ktorý berie Boha vážne? To je pokorný človek. Bodka. Píšný človek je aký? Ten, čo si ide svoje. Hm? Jednoduché. Boh sa píšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Milosť dáva tým, ktorí uvrhnú svoju starosť na pána a dôverujú pánovi. A tým, ktorí to chcú všetko vyriešiť sami, tak smola. Hm. Povedz, každú svoju starosť uvrhnem na pána. Uhodím na pána. Lebo on sa stará o mňa. Amen? Toto nie sú pekné slova, sladké. Toto sú pekné slova, sladké, ale toto sú reálne slova. Božie slova, ktorý neklame. Amen. Nežijeme nebo na zemi. Nežijeme v úplnej realite Božieho slova, my to priznávame. Amen. Nie sme z toho sklamaní ani smutní a už vôbec neustarostení. Naopak, my sa načahujeme nad tým, aby sme čo viac dali svoj život do súladu s Božím slovom. Hm? Každú svoju starosť uhoďte na ňo. Čiže niečo o uvrhnutí starosti, hej. E, to je jednoduché. Máš starosť, niečo ťa trápi. Diabol chce, aby sa s tým trápil, ale ty vieš, že sa nechceš trápiť. Hej. E, takže, čo urobíš? Ideš k pánovi, trápiť ťa to, nevieš, čo s tým. Nevieš to vyriešiť. Nevieš proste e, teraz, čo máš s tým urobiť, trápi ťa to... Tak namiesto to, aby si hovoril trápenie, aby sa každému sťažoval, ideš pred pána. Mnohí ľudia so svojimi starostiami, so svojimi trápeniami idú k ľuďom. Ale písmo nehovorí, uvrhni na manžela svoje trápenia, na manželku uhoď svoje starosti. Niektorí sú borci v tomto. Príde domov, všetko uvrhne na svoju manželku, na svojho manžela. Uvrhne všetko. Amen? Nie amen. Ja nehovorím, že sa manželia nemôžu zdieľať. Ja nehovorím o tom, že nemôžeš prísť na pastoračnú radu, alebo nemôžeš sa s bratom vzdielať o svojom probléme. Ale vieš, mnohí ľudia chodia a rozprávajú o svojom trápení, aby ich ostatní lutovali. Idú tam, idú tam, vyrozprávajú sa tam, povedia tam. Už im nestačí seba lutosť, už potrebujú lutosť, hej. Lebo démon je už obecný, už potrebuje veľa. Papať. Takže, takže potrebujú veľa lútosti, seba lútosti. A takto tento protivný pastor si som ešte robí srandu. Tí dobrí bratia sa si tým aj polutujú. Dobrí ťa nepolutujú. Dobrí ťa povzbudia, nakopnú ťa. Ak si silný brat v pánovi, tak bratia ťa aj kopnúť môžu. Ale len keď si silný brat v pánovi. Ale nakopnúť určite. Uh... To je niekoľko slovných hračiek pre tých, ktorí tu močia. Sestram, aby to nemali také jednoduché. No, ideš pred pána uvrhnúť v starosti. Vieš, čo robia mnohí kresťania? Chcú taký pekne vyzerať pred pánom, sú zvyknutí vyzerať krajšie pred ľuďmi, tak si myslia, že aj pred Bohom musia vyzerať tak krajšie, keď idú na modlitbu. Normálne niektorí sú takí náboženskí, že nielen pred ľuďmi hrajú formu, ale ešte aj pred Bohom chcú hrať formu. Ako keby nevedeli, že Boh vidí do srdca, pozná ich myšlienky, hej, proste postoje, hej. Uh, ja neviem, ja neviem, ako tak človek zblbne, že ešte pred Bohom chce hrať toto na boženské divadlo, ale tak si zvykne pred ľuďmi, že už mu to je také asi... No dobre. Idú, tak čo urobia? Pred pána musia ísť šťastný, plný viery, hej? Tak starosti nám so to, aby priniesli pred pána, uvrhli na pána, tak ako vchádzajú do tichej komorky, tak batoch starosti zložia. Pred verami, prídu pred pána, haleluja, sú šťastní, ja, všetko, v jazykoch sa trošku pomodlia, Bibliu spre... ne, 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 idú späť, zoberú batoch. Potom sú lepší. Tí už nie sú takí nasiaknutí tým pokrytestvom, tí si svoj batoch hriešikov, väčších hriechov, e, ťažoby, bremena, proste nesú si to k pánovi, majú dostatok úprimnosti, dostatok dôvery v pánovu dobrotu, vernosť, e, vedia, že môžu vyznať hriechy však, že nemusia hriech nechať za dverami, ale hriechy najlepšie doniesť k pánovi. Neskrývame sa s hriechmi svojimi, ako Adam sa skryl za krík, ale, keď zjedol banán, ale skrývame sa. Už každý vie, že Adam zjedol banán? Myslím, že na zbore to vie každý. Všetci viete? Lebo viete, že tam je napísané, že jablko. Á, bratia, vzadu hlavu, že nemali toto zjavenie. Toto zjavenie len v našom zbore sa môžete dozvedieť. Nevieš, že ako vieme, lebo jablko to nebolo. To on si myslia ľudia, ale tam je napísané, že ovocie. Ale bol to banán. Viete prečo? Lebo potom sa z ľudí zatrestali opice a museli sa vyvinúť naspäť do ľudí. A ja. ja už to mohol odpustiť, pásta, toľkokrát sme počuli. A vždy, pokiaľ budú noví ľudia, vždy to budeš musieť počuť. A nie, že kvôli tomu prestane, že by ľudí do zboru. No dobre. <tým> to je dôležité zjavenie. Čiže nie s riechmi utekať od Boha, ako Adam, keď zjedol banán, ale s riechmi prísť pred pána k trónu milosti, vyznať riechy pred tým, ktorý sa zlutováva, zmilováva, ktorý nám už odpustil v Kristovi a jeho krv nás očistí, ak svoje hriechy vyznávame a ich sme schopní, ochotní zanechať. Amen pánovi s riechmi, k pánovi s bremenami, nie od pána utekať s bremenami, vysporiadať sa s tým. To je pícha. To je klam. Ale prídeš pred pána a na neho tie hriechy, na neho tie starosti, lebo on sa stará. Amen? Nie na brata, na manželku, že ešte nie je dostatočne utlačená ešte jej dáme. Ale takto, môžete si ako v úprimnosti sa môžeme zdieľať však o veciach, ale v atmosfére viery. Hej? A spoločného potom, potom spoločne treba uvrhnúť veci na pána, keď sa pozdieľate. Hej? Treba mať úprimný vzťah, napríklad v manželstve medzi bratmi a sestrami, ale nie s tým, že sa ideme seba lutovať, ale že to ideme uvrhnúť na pána. A potom, nenechajú to pred verami, ako som povedal, zoberú to pred pána, už som ti ušiel zo záberu, pôjde, sa vraciam. Uh, zoberú to pred pána, uvrhnú to, prinesú to pred pána, ale neuvrhnú to na pána. Prinesú to pred pána, pomodlia sa a zoberú ste naspäť na seba a odchádzajú. Ale písmo hovorí, že uvrhni to na pána a nechaj to na pánovi. A keď to uvrhneš na pána a ostáva to na ňom, vtedy je to na ňom a vtedy sa on stará. Keď to je na tebe, tak pán povie, je to na tebe. Staraj sa ty. Keď to je na mne, hovorí pán, postaram sa o to ja. A teraz si diabol priplne všetky negatívne skúsenosti, zlyhania, všetky veci, ktoré dačo nevyšlo v živote. Prečo? Lebo diabol ťa chce okradnúť o Bože zaslúbenie a o Bože slovo. Bože slovo je pravdivé, fungujúce, aj keď v nejakom momente v našich životoch nezafungovalo problém nebol s Bohom, ale my sa učíme chodiť vo viere. Je to tak. A toto je veľmi vyslobodzujúce. A to je prupovidka, ktorú vám častokrát poviem. A to není negativistická prupovidka, to je veľmi pozitívne, lebo toto ľudí uvoľňuje, aby neostali zviazaní svojimi padmi, zlyhaniami, ale aby vedeli sa vo viere načahovať ďalej a rásť vo viere. Amen. Ale ak chceš sa trápiť, ak sa chceš sebalutovať, kde je duch pánov, tam je sloboda. Pán nechal ľudí ísť do pekla, keď si vyberú ísť do pekla. Ale miluje ich, má s nimi súcit. Dal za nich svojho syna, aby nemusel ísť do pekla. Pán dal svojho syna na kríž, aby sa nemusel trápiť, starostiť. Pán išiel na kríž, ako hovorí Bonke, aby naše minusy sa zmenili na plusy. Amen. Teda ako hovorí Bonke už je u pána. Hallelujah. To je život, ktorý my si s časti už tu na zemi užívame, ale ešte len s časti. Hallelujah. Povedzme, lepšie je život v nebi ako tu na zemi. Lepšie je život v nebi ako aj tu na zemi, keď ješ v plnosti Svätého Ducha. Aj tak je lepší život v nebi. Amen. To najlepšie nás ešte len čaká ťah nás to z oboch stanov, že sme tam boli najradšej, ale sme tu, aby sme ešte získavali duše. Halelúja. Na večnosť. Takže na neho uvrhneme starosti. Amen. Prosím, sú len dve verzie. Buď sa budeš trápiť v živote starosti, alebo uvrhneš starosti na pána. Mohol som to povedať dvoma vetami, ale proste to potrebujeme dostať do seba. Potrebujeme zmeniť myslenie. Vieš, čo je problém? Že kresňa povedia amen, halelúja, no pastor, tak to je. My také nie sme, samozrejme. My sme sa rozhodli byť činiteľmi slova. Amen. Čo sa smieš? Raduješ sa, dobre. Smejať sa je lepšie, ako sa sebalutostiť. Dobre. Raduj sa, raduj sa. Vždy, keď sa chceš mútiť. Vždy, keď sa chceš sebalutostiť. Vždy, keď začína pity party, tak si povieš, no, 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 no. Raduj sa, duša moja. Amen. Raduj sa, duša moja budeš sa radovať pánovi. To si ty. Amen. Pamätaj, že keď sa budeš starostiť, nič si nepomôžeš. Len dovolíš ďablovi, aby ťa okradol. Keď uvrneš starosti na pána, vtedy on sa začne starať o teba. Prvne, než to uvrneš vo viere na neho a necháš to na ňom, on sa nevie starať. Ale pamätaj na to, že uvrnúť starosti na pána neznamená hakuna matata. Že... A ty si prečo skončil s podnikaním? Ty si prečo odišiel z práce? Ja už nesejem, nežnem, nesromažďujem. Ja už hľadám len pána. Ja už sa nestarostím. Ja som urobil starosti na pána. A čakám, ako k Eliášovi prišiel krkavec s mesom. Čakám, kedy mi ten krkavec priniesie ten steak. Nič ni neprinesie. Lebo my žijeme v zákone sebi a žatvy. Ale vďaka pánovi, on požehna prácu našich rúk. Amen? A niečím chcem skončiť, a teraz dajte pozor, dôležitým. Keď človek žije v ustarostenosti, v trápení, príde na ňu jeden krč, ja tomu hovorím, že zamrzneš, že človek zamrzne a nevie prizna riešenia. Nemá silu životnú a nevie prizna riešenia, lebo zamrzol. Lebo ustarostenosť, trápenie proste zablokovalo jeho mysel, a nevie prísť na kreatívne riešenia. Jeho duch je zablokovaný, proste jeho duša sa zablokovala, mysel, ale ako náhle uvrhneš starosti na pána, vtedy sa prestaneš trápiť. Vôjdeš do Božieho šalomu, do Božieho pokoja. Radosť pánova začne prúdiť. Duch zjavenia, duch mudrosti začne prúdiť svojho ducha. Haleluja, stavidla sa otvoria, už nie si zaseknutý, rieka začne prúdiť. A? A? Prídu nápady prídu riešenia, uvoľní sa kreativita, príde múdrosť v duchu svetom, príde, uh, prídu vízie, sny, proste uvoľnia sa veci. Keď je človek v krči, keď je utrápený, keď žije pod bremenami, pod ťažobami, je zaseknutý. Hm? V sebe, vo svojej duši, v sebe samom. Ale keď urne starosti na pána, začne byť šťastný, radostný, ľahký, netrápi sa. Dôvody sa nezmenili. Hej, okolnosti sa nezmenili. Hej. Sú také isté. Koľky ľudia sa vytrápili, mesiace, týždne sa trápia, ropa, elektrika, plyn, všetko ide hore. a čo bude s nami? Jaj, že Bože, strach veľký, padli Turci na poniky. Padli, padli o polnoci, ajže že Bože, nie pomoci. A čo mladé zutekalo, a čo staré nevladalo Koniec, beda, súdy, pohromy, koniec porodné bolesti, predporodné bolesti, anticrist brusy gilotínu, koniec. Ale dobre, toto kresťania, ale ľudia vo svete sa strachujú. Elektrická toto toto. to. No vidíš, trápia sa niekoľko mesiacov, potom to zastropujú, to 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 to, a nakoniec elektrina nič, plyn 15%, čo to ešte tiež 15%? a trápili sa a pol roka. Ale jeden Slovak nemá dosť a povie, tebe sa hovorí, ale ty nevieš, čo to pre mňa 15%. Ja si tam, chápeš. Nie ty, ale ten človek. Teraz som pichol do svojho hniezda, bo niekomu požiči. 15%. Vieš, čo to je 15%? 300% to malo ísť hore. Či koľko? Ale 100. 300. Pozorne, počúvaj aj správy. A teraz, teraz, teraz sa trápia, trápia, trápia. Aj z toho 15%. A tí, čo sa trápili, sa trápia ďalej. A my, čo sme boli šťastní v pánovi, sme šťastní ďalej. A nejakým spôsobom k šťastným ľuďom peniaze skôr sa prikotulajú ako k tým, čo sa trápia. Neviem prečo, ale peniaze nemajú radi trápenie. Tak to vyzerá. Neviem, to len tak pozorujem. Peniaze nejdu tam, kde je trápenie a peniaze nejdu tam, kde ich nemajú radi. Neviem, že máš milovať peniaze, že máš byť modlár, mamonár. Nie, nie. Ty chceš veľa peniazí, lebo nie si egoista lebo chceš požehnať druhých, chceš dať ďalmúžiny, chceš dať na Božie dielo. Amen. Si dobrý otec, chceš dať dobre dary svojim deťom, dobré topánky im kúpiť. Nie, že sa aj mnohí pokazil v týchto topánkach. Auto chceš mať bezpečné, aby si v ňom mohol bezpečne rýchlo jazdiť. Ústarostený <laughs> človek pozera koľko žerie? 7 litrov? 9 litrov? 10 litrov? Stále na to pozera, stále na to pozera, stále na to nadáva, pozera na ceny benzínu, pozera na ceny dýzlu. Ja nechcem niektorých nahnevať, ale ja na to vôbec nepozerám. No tebe sa žije, to vy pastori, čo máte tie Audiny, Mercedesy. Tak hovoria ľudia. No tí vaši pastori, čo vám kražu prosperitu, aby mali tie Audiny, Mercedesy a potom. Vôbec tomu nerozumejú. Ale potrebujú ťa oplúť. A keď ťa takto oplujú, preto ťa bol tak opluje cez náboženských ľudí, aby, aby, si si nevedel užívať pána, život, radosť, aby sa starostil, čo si ľudia pomyslia, keď také povieš, ani to nepovedz. A just to poviem. To je bláznost to stále pozerať na tie ceny. Abo sa budeš trápiť, sa budeš starostiť. Kde máš pozerať? Tu, aká cena bola zaplatená za teba. Nie, akú cenu máš zaplatiť za dizel Aká cena bola zaplatená, aby si sa dostal z preklatia chudoby do prosperity Božej. Amen. Halelúja. Keď budeš pozerať stále na tie ceny, keď budeš stále počúvať tie zlé správy, keď ťa budú ubíjať a trápiť, no tak trápenie príde do teba. Nie len dávaj pozor, čo hovoríš cez svoje ústa, ale dávaj pozor, čo púšťaš do svojich uchoch. Oči. Lebo to, čo púšťaš do svojich uší oči, do svojho srdca a to potom pramení z tvojho srdca. A z tvojho srdca pramení tvoj život preto so všemožnou bdelosťou. Predovšetkým chráň svoje srdce, lebo z neho ti pramení svoj život. Vďaka pánovi, nie z ekonomické situácie v Európskej unii, nie zo situácií, ktorá je okolo nás, nie z okolností, ktoré sú okolo nás, ale náš život pramení z našho srdca. Preto nemaj v srdci trápenie, ale maj v srdci slovo Božie. Dobrú správu. Tí, čo mali v osom srdci dobrú správu, mali v ústach dobrú správu, povedali, áno, ideme, dobijeme, zmocníme sa, získame zaslúbenú zem Jozu a Kaleb. Aj ju dobili, aj sa jej zmocnili, aj získali dedičstvo. Tí, čo povedali, nedá sa, nemôžeme, obry sú veľké, okolnosti sú strašné, ropa zdražela, diesel zdražel, nedá sa, nemôžeme. Ako môžeme pastor kúpiť zborovú budovu? Nevieš, aké ceny idú byť? Kto nežil hypotéku platiť? Ako budeme platiť tie energie? Pravdu vám poviem, som sa na tým nikdy nezamyslel. Ani ma to nezaujíma. Ako budem platiť energie? Svet nepôjde ďalej, myslíš? Koľko kríz svet prešiel, prežije aj ďalšie. A ja sa vám nad tým trápiť? Nech, si... Nech sa svet trápi nad svojimi vecami. Ja by som sa za niečo mal trápiť, tak za duše, ktoré idú do pekla. Ale ani za to sa netrápim. Lebo keď sa s tým budem trápiť, Radosť pánova je mojou silou, nie trápenie sa. Za duše sa trápil Ježiš. A ja v sile tej radosti, spasenia musím ísť a získavať ďalšie duše pre pána. Amen. Znechutil som ti trápenie. Keď sa začneš trápiť, mal by si na toto spomenúť. A normálne to ti prajem, za to sa modlím, aby nadprirodzene to na teba prišlo, že si znechutíš trápenie, že si znechutíš starostenie sa, že uvidíš, ako to je pasta od diabla. A pôjdeš k pánovi vyznať riechy, hodiť starosti na ňo, pomodliš sa modlitbu viery, komu sa nedostáva múdrosti, nech sa trápi. Ak sa bude poriadne trápiť, možno na niečo príde. Ako je napísané v liste Jakubovom však. Tak je napísané. Komu sa nedostáva múdrosti, nech sa trápi. A sa bude poriadne trápiť, možno aj nejakomu mudrosť nemu príde. A normálne, keby som to tak presvedčivo povedal, tak tí, čo nečítajú Bibliu, by povedali ešte aj Amen, Halleluja, pastor. Čo je napísané? Že komu sa nedostáva mudrosti, nech prosí od pána a pán len tak, tak, tak skúpo dáva, nad kým sa zmiluváva. Nie, čo je napísané? Že kto prosí pána o múdrosť, komu sa nedostáva mudrosti, pán mu dáva múdrosť Ako? Proste a ochotne. Ochotne. Pán je ochotný. Keď nemáš múdrosť, on ti ochotne dá. Kde nie je cesta, Ježiš je cesta. Kde nemáš múdrosť, on ti bude múdrosťou. Proste všetko má svoje riešenie. A týmto naozaj už skončím, alebo teda ďalší pokus o skončenie, ale už skončilo, lebo zasa sa mi tie šnúrky rozviazali. Keby som bol preduchovnelý, už v tom vidím nejaké znamenie. Už to vykladám. Ako niektorí preduchovne ľudia, všetko vykladajú. No dobre. Uh... To už som medzi tým povedal. Že si vyvolal dobrý podiel pri Božom slove. Ale spolnil si, si povinnosť. Uh, čo chcem povedať? Čo chcem povedať? Na záver som chcel niečo dobre povedať. keď príde čokoľvek zlé, ťažké, na čím by sa mal trápiť. Naozaj ťažké okolnosti. Fú, zrazu príde zlá správa, zrazu sa niečo privalí. Zrazu sa nechápeš to, nevieš čo s tým, vtedy sa len postavím. Vždy som to robil, vždy to urobím a to je moje pevné rozhodnutie. Ešte tak zvyhnem prst, aby som zaujal diablovú pozornosť, pozornosť neba, pozornosť svojej duše a poviem jednu vec. Poviem jedno slovo, ktoré pán veľmi silne mi zjavil hneď na začiatku kresťanského života. Poviem, milujúcim Boha. Všetky veci spolupôsobia k dobrému. Pff. A to očakávam. Všetko, čokoľvek sa stane v môjom živote, všetko bude, všetko musí a všetko bude mi spolupôsobiť k dobrému. Amen. A nech to diabol počuje. A keď začne prichádzať situácia, ak je východisko, stvíneš prezda a povieš, Ježiš je tá cesta, pravda je život. Nech veci vyzerajú okolvek, Ježiš má pravdu, Ježiš je pravda, Ježiš je cesta, Ježiš je riešenie, tam není žiadne riešenie. A keď je v tebe, okolo teba sama tma, písmo hovorí, že keď si v temnote, aj v temnote ti je hospodin svetlom. To není žiadna mystika. Akým svetlom ti je hospodin, aké svetlo máš v temnote, Bože slovo hovorí, že Jeho Slovo je sviecou pre moje nohy, pre moje chodníky. Amen. Haleluja.